Anďo, čauko, dneska super tréning, ideme na to. Dáme si prevalovanie ako warm-up dneska. 2 minúty budeme robiť toto horné prevalovanie, ktoré začína v lahu na chrbáte. Urobíme natiahnutie niekde medzi ruku a nohu a potom skúsiš pretočiť sa na brucho. Dobre, a skúsime potom zasa to isté naspäť. Čiže keď robíš naopak, tak je to krásna krčno-hrudná rotácia a potom sa vrátiš. Dolné končatiny zapájame úplne, že minimálne. Skús hlavne ten prvú polku tých pretočení, tie nohy úplne vynechať. Dobre? 2 minúty. 2 minúty budeme potom robiť prevalovanie dolnými končatinami. Začína opäť na chrbáte, čiže je tam pritiahnutie kolena, vykopnutie a je tam zase také dočahovanie niekde tým prstom tej ruky a potom zasa naspäť. Čiže pritiahneš koleno, vykopneš a rotácia, horná časť sa nechce zapať. Potom zasa pokrčíš nohu, chceš sa kopnúť do zadku a potom tam robíš také zanoženie a tak šikovne potom pretočíš. Tuto keď ideš z toho brucha na chrbát, tak tu tak šikovne pretočíš tú nohu. Dobre, 2 minúty. No, máme main Ačko, 3 sety 4 cvikov. Superman, potrebujeme bend a máme reverse Nordics, potom potrebujeme hrazdu na Vipers, stierače a side plank rotator cuffs, potrebujeme tú istú gumičku. Dobre, čiže dajme si Supermana, dáme si gumičku na chodidla, vybereš opačnú končatiny, opačné, diagonálne a tam pôjdeme 8 krát. Čiže budeme zdvíhať ruku tesne nad zem, ale noha sa krásne zanoží a natiahne sa tam guma. Máme 8 opakovaní, vždycky len ťukneš, čiže vybereš opačnú ruku, opačnú nohu, necháme ich vystreté stále aj tú ruku, ťukneš o zem, aj maličkom, aj prstami nohy, zanožíš a zdvihneš hore ruku vedľa ucha, palec ukazuje hore smerom do plafónu a zadržíš to 3 sekundy. 3 sekundy, 8 krát jedna dvojica, 8 krát druhá dvojica. Máme reverse Nordics, kolená sú v šírke bedier, špičky sú takmer spolu na nohách a máš uvoľnené tie chodidlá, také extenzii. Čiže máme tam fázu napnutia a tu je fáza uvoľnenia. Čiže napneš, lakte zatiahneš dolu ku kolenám alebo k panve, zatiahneš hrudný koš dole, pupok dovnútra, napneš bicepsy, zatneš peste, zapojíš latisimi. Nepreháňaj to. Máme 7 opakovaní. Nepreháňaj, máme 21 opakovaní dokopy, čiže tam je nádych, zadržíš a vydýchneš už, keď si tam bezpečí. Dobre, Vipers, máme nadhmat, urobíme zhyb do pravého uhla, tam pokrčíme nohy do pravého uhla a budeme stierať medzi lakťami. Nepoudieraj si lakte s kolenami, ale tie kolena tak šikovne stierajú medzi lakťami. 20 opakovaní, necháme pokrčené aj horné aj dolné končatiny stále v pravom uhle. Dobre, poďme na to. Teraz side plank, tak tú gumičku si dáme pekne, tá spodná päsť ju drží, tá horná päsť robí tú rotáciu. Čiže ono sa to možno, že bude zdať na začiatok ľahké, ale máme tam 12 a 12 opakovaní, horná noha je vpredu v tom side planku, rameno je nad lakťom a budeme robiť 90 stupňov rotácie. Dobre, zadržané sú na 2-3 sekundy jedna strana, 12 opakovaní a 12 opakovaní druhá. Dobre, čiže podržíš raz, dva, pekne to tam zadrž a užij si to tam. Tá gumička nemusí byť nejaká strašne ťažká, nie je to účelom. Dobre, čiže dáme si side plank a 12 opakovaní s 3 sekundovým zadržaním na každú stranu. Máme 3 sety týchto 4 cvikov, takže super. Poďme na main Bčko. 3 sety 5 cvikov. Potrebujeme zasa 2 12-kilové činky plus minus 1-2 kg. Budeme robiť front squaty, budeme robiť full bridge s vlastnou hmotnosťou, budeme robiť overhead pressy s činkami a budeme robiť Russian twist s jednou činkou. Budeme všade používať tie isté činky, dobre? A dead rows. Poďme na to. Front squat, úplne klasika. Činky pred tebou v triangli. Nohy musia byť. V tom prvom opakovaní som zistil, že trošku ich musím dať širšie, čiže musia byť širšie, aby sa tie lakte krásne mohli dávať ľahko medzi kolená. Čiže nádych na ceste dole, môžeš to tam takú pol sekundu zadržať. Dobre, to je dobré. Čiže zatlač zadok dozadu, neprisadni sa, nestrať neutrálnu chrbticu, buď pevný, je to až 10 opakovaní. Nie je to ľahké, lebo to bude okolo 25 kg, takže v 3 setoch haba dej. Tento front squat je silný na ten stred tela. Dobre, full bridge. Zasa, moje bridges sú také, aké sú.
Samozrejme, chceme ich urobiť 8 až, máme 3 sety, čiže to bude 24 mostíkov, nechceme si zraniť chrbát, čiže poď na to úplne opatrne, navrhujem ísť úplne ľahúčko, prvý, druhý set, aj tretí, vieš, máme to, nechaj to ľahké, daj si zápestia a lakte do šírky ramien a dajme si 8 krát. Overhead pressy, Anďo, striktné, čiže kolena dopnuté, nohy na šírku ramien. Vidíš tam zasa tie extenzie hrudné. Ako náhle dopresujem tie ruky hore, dám bicepsy vedľa uší, tak pretláčam trošku tú hrudnú chrbticu dopredu. A ako náhle začínam tlačiť nahor, tlačím nohy skrz zem, pod zem, korene. Čiže dopnuté v nohy, kolenách, podsedená panva, zadok, stehna, pripravené na kopance, brucho na púchanec a dáme si overhead pressy 10 krát až. Nebude to ľahké, zasa už po tom, čo sme už všetko spravili. Takže daj si na to pozor. Dobre, jedna činka, 12 plus minus. Dobre, Russian twist. Nohy zdvihnuté, nemusia byť tie predkolenia rovnobežné so zemou. Pozor na to, dúfam, že tá činka, ktorú tam máš, sa ti bude dať takto prechytiť a prehodiť. Aj pozor, ti nepadla na brucho medzi nohy a pozeráš sa za ňou. Nejde to ďaleko od tela. Dobre, je to pri boku, pri vačku, daj si krásnych 20 Russian twist, buď pevný, ten chrbát musí byť chránený bruchom. Dead rows, 12 kilové činky, zasa máme tam krásne zadržanie lakte, priťahujeme k bedrám, vypínaš prsia, od ramenic sa chceme čo najviac dlhý krk, jak žirafák, pritiahneš raz, 2, 3, minimálne 2 sekundy zadržíme. Dobre, 2 sekundy zadrž, lakte sú pri tele, k telu priťahované a k bedrám urobíme 10 opakovaní. 3 sety týchto 5 cvikov, uši si to.